Áno, máme prvého telefonujúceho. Nech sa páči, dobrý večer. Dobrý večer. Braňo, No, serus. serus. Ale Braňo Mojsej. Bráňo Mojsej tu osobne a tam kto? Tak nie, bo Braňo teraz kúkam na televízor na neho. Teraz kľúkaš na neho? To ty? Ja. Na peši. Ta tu som, nevidíš ma? A ty kde? Ja vidím. Nevidíš me? Hej. No, ta ja som tu a ty tam. Ja som v košeli a ty v tričku tam doma. Ja sa vidím v televízoru. Vidíš me? No ne? Ta pokiaľ mňa vidíš, neoslepneš. Čuješ Braňu? No, Chcem mám rád, bo si správny človek. to sa mi páči, že to je A tak. co? A čo dneska, aký bol deň? Horúco bolo? Tak dolo svetlo, no. Čo ste robili? Vieš, neprišlo by si do Kakašovec ku mne. Dze? Jak Sigot. Sigord? No. Ja to poznám, Sigord, tam som raz bol hrať, kde si tam. Ja z Kakašovec, to nie pán Cudak sa volám. Dobre, dakedy, teraz máme niečo v Prešove tam rozrobené, nejaký koncert. Hej. Nemôžem... Ja rád sledujem OK. No, výborne. Tak som rád, že máš naladenú TV8, pretože TV8 musí byť všade. Vidíme, že TV8 je aj na Sigorde, pri Prešove. Mne sa tam páči ináč ten kraj tvoj. No. Takže bývaš v krásnom kraji a jednoducho som rád, že si zavolal. Braňku, Áno? keď sa volám pán Cudak Tóňo, číslo domu mám 155. 155. Vynikajúce číslo máš. Lebo ja som narodený 5. Ja som narodený 5.5. a ty máš číslo domu 155. Takže preto musím prísť. By si mohol zastaviť tak u mne. Zastavím sa určite. No ale kedy? Dohodneme sa mimo linky. Dobre. Hej? Bo ja mám utajené číslo na štát. Dobre, ale hlavne, že si povedal meno aj adresu. Hej, výborne. Z Kokošovec. To je pod Sigordiom. Hej. Pán Cudak Tóňo, kúkam na tebe teraz. No vidíš, a ja tebe počúvam teraz. Dobre, ja sa mi páči, znaš, bo utoriš dobre hlášky. Výborne, ďakujem ti pekne. Tak ešte príjemný zbytok večera. Bo neklameš. Tak, Utoriš pravdu. ja hovorím tak, jak je, Rozumieš, čuješ? ja nebudem sa skrývať za niečo, čo nejak aby dobre vyznelo, alebo čo. Keď som vstúpil do hovna, tak som vstúpil do hovna. Keď som urobil prúser, urobil som prúser. Pravdu. Neklameš ľuďom, náš. Tak ako, a čo mám robiť? A to ako sa má klamať ľuďom. Však klamať ľuďom sa nevyplatí. Ľudia ti na to prídu, keď klameš. Bo one toto kokoci vo vláde nás už klamali dosť, nie? Ja neviem, to je tvoj názor, ty máš právo na svoj názor. Nie, tak len tak utorím, bo... Na koho si volil? Vo vláde 100 ľudí. A koho si volil, keď tak nadávaš? Koho si volil v týchto voľbách? Ja volil... A co budeš voliť, z keho môžeš? Nevolil si nič. Volil som, tam musíš voliť, nie? Ja že musíš, áno, tak to je dobrý postoj. To je správny postoj. Ráňu, No, volil som Fica, si poviem pravdu. volil si, hej? No tak... musím ísť. No tak potom nemôžeš nadávať predsa všetko vyšlo tak, jak malo. Je to podľa toho, jak si volil, tak si volil. Tak to dopadlo. Však jasne, však keho budeš voliť, nie? No, dneska nemôžeš voliť, toto kradni, každý kradne. To neviem, to vieš, to na to treba... Tak si to prežil, tiež ja prežil, dá to, rozumieš? No, niečo som prežil aj ja, niečo si prežil aj ty, takže máme spoločné možno. Ráňku! No? Ja to mám rád, náš. Tak to som rád, že... Sledujem mi teraz a tam sedíš. Hej? No. Sledujem a keby si bol taký dobrý, prišiel ku mne tu na návštevu, by sme sa podohorali. Už sme sa dohodli. Tu v Kokošovce, Dobre. 155 to je Prešovoda
7 km. Všetci vedia to už aj na Slovensku, aj v Česku, ktorí nás sledujú, vedia, kde sú Kokošovce. 7 km 8 od Prešova. Áno, ja viem, smerom na Sigor. Sigod. Áno, smerom na Sigor. Migaš má i Rusenka hore, toto. Dobre, výborne. No. Ja tam... Buď taký dobrý, že zastáva. Dobre, zastavím sa, maj sa A pekne. toto ráno, kúkam na tebe teraz z televízoru. Dobre, zastavím sa určite. Zastavím sa, priateľu. Ďakujem, že si zavolal a necháme linku aj pre ďalších. Dobre, OK, dohodnutí sme. 55 číslo domu. Výborne, ďakujem pekne. A rád teraz kúkam na tebe. Pozeraj až do polnoci, pretože tento program je od 10. do polnoci na TV8. Veci, znáš? Výborne. Veci z ľudí. Dobre, Oni to nepoznajú, znáš? To je život. Ty musíš im povedať, že co to... čo obnáša život? Áno, to ja. A ty dobre utoríš. Dobre, tak ďakujem ti pekne za tvoj telefon a maj sa pekne, príjemný zbytok večera.